Čo najhoršie vám urobil váš ex? A čo ste dokázali tolerovať? Wade Wilson sa narodil v roku 1994 na Floride a už od mladosti mal problém so zákonom. Krádeže, vlámanie, drogy a agresívne správanie. Avšak za tetovaniami, sebavedomím a šarmom sa skrýval človek, ktorého temná stránka bola čoraz nebezpečnejšia. Mal vytetovanie aj hákový kríž mimochodom na tvári, čo už samo o sebe je veľa vravné. Niektoré jeho bývalé partnerky tvrdili, že vedel byť očarujúci, kým nezískal kontrolu. Potom prichádzali výbuchy hnevu, zastrašovanie a násilie. Jedna z jeho bývaliek dokonca aj zistila, že má niekoľko záznamov na polícii a napriek týmto red flagom mu všetko odpúšťali, pretože bol naozaj dobrý manipulátor. Ale v októbri v roku 2019 sa všetko zlomilo. Po noci strávenej s jednou ženou ju zavraždil. A namiesto úteku alebo skrývania sa vyhľadol si ďalšiu obeť. Podľa jeho slov to bolo úplne náhodne. Uvidel ženu, ktorá kráčala po chodníku, nalákal ju do auta a uškrtil. Keď videl, že ešte žije, tak ju prešiel niekoľkokrát autom. Ja si ani neviem predstaviť, ako sa cítil jej syn, keď toto počul o svojej matke. Po vraždách zavolal svojmu biologickému otcovi a priznal sa. Otec kontaktoval políciu a Wadea krátko na to zatkli. Počas procesu šokoval verejnosť nielen svojimi činmi, ale aj vystupovaním. Médiá si všimali jeho chladné výrazy a správania bez viditeľnej ľutosti. On sa smial. Na TikToku sa však stal hviezdou a ženy ho začali obdivovať kvôli jeho atraktívnemu vzhľadu. V roku 2024 bol uznaný vinným z dvojnásobnej vraždy prvého stupňa a odsúdený na trest smrti. A inak toto všetko by sa možno nestalo, keby polícia robila svoju prácu. Jedna z jeho ex totiž nahlasila, že ho ZNA a boli tam aj všetky dôkazy, vrátane vzoriek DNA, ale polícia namiesto toho uverila Wadeovi. A keby vás zaujímal tento prípad detailnejšie, na Netflixu teraz vyšiel celý dokument s názvom Worst Ex Ever. A nezabudajte na follow, like a komentár, keď máte radi podobné true crime príbehy. Love you! Bye!